Ľudia, vítam vás pri druhej časti tohto gameplayu z Outlastu jednotky. Zvuk by mal byť opravený. Troška som sa s tým pohral, takže mali by ste počuť lepšie zvuk z hry. Aj môj zvuk, hádam to nebude moc slabo zase. To už neovplyvním, zase v treťom parte to keď tak zlepšíme. Ale každopádne ideme pokračovať tam, kde sme skončili. A uvidíme, čo nás čaká. Môžeme zdať malú rekapituláciu toho, čo sa stalo minule. Vkradol som sa do psychiatrické liečebne, ľudia. Áno, to som spravil. Som novinár v tejto hre. A musíme zistiť čo najviac dôkazov a natočiť čo najviac vecí o Murkoffovej. Murkoff je týpek, ktorému patrí táto psychiatrická liečebňa. Čo najviac dôkazov, aby sme ho proste dostali buď pred súd, alebo niekam. Proste, aby sme ho odhalili. Stretol som zlobra v minulej hre. Stretol som nejakého kňaza, Molohlavo, týpek vyzerá ako Molohlavo, takže bola to bujná epizóda, mala 45 minút, takže teším sa na túto. Ty kokos. Nebudete veriť ľudia, ale padla mi kamera, sorry. To je crazy. Dobre, nám tento gameplay začína. Dobre, takže sme v takejto miestnosti. Minule sme sa prebudili, ani neviem, čo sa stalo. Dostal som inekciu, tuším, a prebudil som sa tu, takže rest in peace. Pekné začatie. Práško. Ešte sme len začali, toto mi nerobte. Rest in peace, všade kríže, no ľudia, toto nebude dobré. He did not kill his enemies. Nezabil svojich protivníkov. Dobre ľudia, som v tom zase. Sme tu zase. V tomto šialenstve. Musím si zapamätať ovládanie, lebo minule som skákal pod postele, áno. Omylom som skákal na postele, namiesto toho, aby som išiel pod ne. Dobre, tady to ísť nemôžeme, takže ideme si zabehnúť. To je crazy, ty kokos. Oh. Bráško. Ty máš nejaké trasenie. Týpek bohužiaľ ho nejaké... Nech sa to povie, keď vás trase z niečo, že potrebujete nejakú vec. Kámo, to čo je toto? Nenapadne ma nikto toto, keď sa priblížim? Ale akože, nechty ma čisté. Na jedno oko. Dobre, ideme ďalej. Počkajte, musíme si zapať subtitles. Apply. The preacher asked us not to. It would be impolite. Not here. We give him a running start. There's an idea. And when we kill him slow. Such patience. I want his tongue. And liver. They are yours. Takže títo ma chcú zabiť a rozprávali sa s tým kňazom, že majú ísť na mňa ľahko, akože nemajú milióne zavariť. No bráško, ja som videl ducha. Toto je crazy. Nič. Musím zapať podsvietenie. Jak sa to robí? Takto. Možno tu niečo nájdeme. V rohu. Nejakú baterku. Nezlobil by som sa. Ale nebudeme míňať si teraz... Aha, okej, tu musím zapať. Mohlo by tu niečo byť, no tak... Aha, ja sa tu môžem skryť, takže tu sa budem musieť skrývať asi. Tak to je super teda. To na to dobre začína. Oh. Drsný si, vráško. Ukáž sa mi. Keby tam vôjdem, tak dostaneš. Bomby. Bomby na nos. Dobre, tu by mohla byť baterka. V tejto hre ľudia hľadáte hlavne baterky
a teda spisy, aby ste vedeli, čo sa deje v tej hre, ale hlavne baterky, lebo to vám dáva to nočné svetlo a bez neho ste stratení, lebo väčšinou je v tejto hre tma, jak teraz, a nevideli by ste bez toho, takže tu sa tiež môžem iba skryť pod posteľ, nič tu není. Tu nič není tiež. Tu je to nejaké zašpinené úplne. Bráško, ty čo s tebou sa stalo? Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not. They were waiting for us in this Kokos place. chudáci, akí sú zošití. Understood. They've always been here. Ja som vlastne zistil, že títo všetci to sú úplní chudáci vlastne, tí vám neoblížia. Toto sú tí ľudia, na ktorých robili tie experimenty. Preto je z nich teraz toto, čo z nich je. Že nerozumiem tomu, nech sa správajú, ale majú traumu. Tady to asi prejdem, ale nechcem ešte, musím to pozrieť. Tuto nič. Musí byť niekde baterka, to mi nehovor. Krásne zuby. Ty kokos. To je hnus. To je hnus. Tu nejsú baterky. Len tak na zemi. Chudáci, ty kokos, všetci títo ľudia, no. To je crazy. To je crazy. Odtiaľ to musíme ísť rýchlo preč. Idem preč. Nic sme tu nenašli. Idem sem. Dobre. Ideme dobrým smerom, ne? Nice. Dobre. Oh. Oh. Jak to je som nebol pozvaný? Tu máte nejaký večierok, chlapci? Ľudia, táto hra je divná. Ja som divný, hej. Idem sem doľava. Vysielačka to nemôžeme zobrať? Podľa mňa míňam zbytočne tú kameru, kurník. Budeme potrebovať neskôršie. Nemám slov. Zatvorené. Dobre. Cesta vedie... Tade, kade nechcem ísť. Tu som nebol hore? Tu som nebol náhodou? Ja, že som tuto bol hore, som si myslel. Ne? Však z hora sme sa dostali dolu, alebo jak to bolo? Už si nepamätám, no toto je inak. Ja som tak zmetený niekedy z tejto hry, že neviem, kde sa nachádzam. Ale každopádne ideme teda dopredu. To sú uchylaci jak blázen, normálne počúvam. Oh. God always provides a way, follow the blood. Nasledujte krv. Dobre, nasledujeme krv. Ľudia, aký dlhý chcete tento gameplay? Alebo povedzte mi dole v komentároch, či ten prvý gameplay je dlhý moc. Lebo podľa mňa na prvú časť som vám chcel tak trošku vás rozmaznať, ale uvidíme, či budú také dlhé gameplaye stále. Ja by som to mal najradšej možno od 20 do 30, maximálne do tých 40 minút. Ale 20 je minimálna mzda. Minimálna mzda hrania. Časová mzda. Dobre, ideme vyššie. Follow the blood, ok. Chápem. Spis, ľudia, spis, dobre. Aspoň niečo zistíme ďalšie, lebo... Pacient, umelecký program. Pacient, otec, Martin, Archimbaud, Helen. Doktor mi dal tvoj kontakt, aby som ti zrušil umelecký program. Môj pacient Martin Archibald.
Čo? Oni mali, že akože oni mali, že umenie, že mali program umenia, ale podľa mňa to tam nerobili. Wants our patients to become more odpotaní od reality. Chceli aj boli, no. A takých zmanipulovali. Kto by sa na toto dal reálne, ľudia? Kto by sa na toto dal? Pokiaľ není posledná možnosť, tak ja by som sa na toto nedal nikdy. Na takúto vec. Close doors behind you will slow pursuers. Budú naháňačky? Budú naháňačky? Zas budem stresovať? Kade, ľudia, kade? Flow the blood. Dobre, ideme tady, ideme toto pozrieť. Ja nemám najlepší pocit. Prečo mi toto robíte? Prečo som sa rozhodol točiť? Sem sa budem musieť skryť na 100%. To už vidím teraz. Dobre, sem budem neskoršie utekať, aspoň viem, aká tu je miestnosť. A ideme teda týmto smerom, kde mám ísť. Kamo, tento typek robí strašne zvuky. Čo si blázen? On ho na šupu zabil. To mne neurobíš, ne, kámo? To so mňou by si nemusel robiť. Ja sa na teba ani nepozriem, práško. Like, just stay quiet. Iba prejdem, bráško. Iba prejdem. Dobre. Nevyrušili sme ho. Pohoda, lahoda. Ale natočím si ťa. Minimálne si ťa natočím. To čo má za oko skoro v strede. Dobre. Baterka, nice. To sme potrebovali. To mi robí taký dobrý pocit, vždycky tá baterka. Tak keby som sa najedol zrazu. Bráško, ani sa na teba nepozerám. Buchne ma, keď poje k ňomu? Dobre. Nebudem už skúšať debiliny v tejto hre. Lebo takto to dopadne potom. Oh shit. Braško, pomôž mi, hento by mi mohol pomôcť, ne? Dobre, strasieme ho. Preskočí to? Jasne, že to preskočí. Utekaj. Zavri. Áno. Som profesionál v tejto hre, Som troška skúsenejší, jak som bol v prvej časti. Dobre, teraz musíme ísť sem. Utekáme. Zdrhaj, bráško, zdrhaj. Už som aj zabudol, jak sa pozerať dozadu, ale dá sa to robiť. Skriem sa sem. To bolo celkom drsné. Môžem výjsť? Nebude tu? Tam mám ísť, jen to mám stlačiť. Stlač to. Dobre, teraz sa otvorili hentie dvere, takže ja sa musím dostať teraz naspäť. Takže vykúkneme, Nikto tu není. Typek sa blíži. Bráško, mňa si nevšíma, ja som tu není. Ale naučil som sa tú hru hrať, že treba sa tak skrývať, že si stačí kvoknúť proste. Nemusíte sa úplne skrývať do tých, jak vám to radí. Ale mal by som ho sem nahnať nejako. Kámo, čo robí týpek? Dobre, ideme preč. Dobre. Toto som dal jak pán, to musíte uznať, že akože toto som dal jak frajer. Nice, ideme ďalej. Omámenie trošku, omamte ma týmto plynom.
Saving. Dobre, dobre, sme ďalej. Koľko nahrávam? Už 15 minút, čo si blázen, však som ešte nič nespravil. Ale ľudia, ja si túto hru chcem užiť, ja to proste všetko chcem popozerať, aby ste vedeli, že čo je Outlast zahralo. Možno to niekto prejde rýchlo, ani vás to nebaví, lebo to prejde rýchlo, proste ja chcem o tejto hre vedieť všetko. Títo dvaja dementi zas. But now we indulge. Yes. His tongue and his mind. To sem dali do tejto hry. Vražkovci! Tak toto je extrém. Môže to byť na YouTube toto vôbec? Hej, keď mi pokazíte YouTube kvôli vašim dolným končatinám tretej, tak uvidíš, ty. Áno, ty. Toto sú presne tí typci v klube, ktorí iba zazerajú a hľadajú fajty. Ani netancujú, nič nerobia, ani nepijú, ani si neužívajú nič, iba hľadajú fajty. To sú tí typci. To sú oni. Presne tak vyzerajú. Dobre, jump, takže takto. To nevyskočím z okna? To čo je toto? Dobre, vyskočil som z okna, ale držím sa. You can strafe left or right. Ani som nepoznal toto slovo, ľudia, takže učíme sa anglicky. Strafe je pohybovať sa takto. Lezením. Po oknách. Môžem sem dojsť? Môžem sem vojsť? Áno, musím. Kde sú? Kde sú typci? Však tu boli, ty kokoso. Dobre, takže... Nasleduj krv. Dobre, najprv preskúmame toto. Poďme toto tu preskúmať, túto miestnosť. Tu čo je? Ospis, dobre, poďme na to. Takže my sa pohybujeme bližšie a bližšie k tomu Wallriderovi nejako. A toto je securitná nejaká miestnosť. Dobre. Kade sa tam ide? Takže sme na dobrej ceste ísť k Wallriderovi, ale neviem, či chcem ísť k Wallriderovi úplne. Dobre, baterka, nice, very nice. Nič už tu není. Nič tu není už nám pre mňa. Batervôčka krásna. To máme. Musím si prebiť. Vidíte tú hroznú kvalitu? Aha, teraz. Teraz je to krajšie. Čo sa deje? Zlobor sa vrátil. Zlobor is back. To čo s ním spravil? Zlobor is back. Mám kartu nejakú. Veľa zmetku. Veľa zmetku tu počujem. To mám tuto vypnúť tú kartu? Nie. Dobre ľudia, ideme tým správnym smerom, troška vykúknem, nech ne, one. Toto vyzerá jak baterky, ale nie sú to baterky. To sú iba plechovky. Showers. Ideme do sprch, ľudia. Let's go. OK. Nový objektív. Opusť cez sprchy. Mám opustiť tento areál cez sprchy. Ty kokos, ešte som si toho všimol. Tady to môžem ísť dovnútra? Či ešte nie? Ešte nie, ešte musíme ísť viac. Toto je otvorené? Nie, tady to musím ísť. Ty kokso. Natočíme jeho zadok, ľudia? Urobím to pre vás. Zdráme. Dobre. Už ho nepotrebujeme vidieť, videli sme ho dosť.
Very nice, dobre. Sme na dobrej ceste. Kade? Doľava, doprava. Nikto mi nič nepovie. Vyber si. Ideme tam, kde je svetlo, takže to je tu. Securitná miestnosť. To ja mám rád také miestnosti. Dobre, tuto nič. Preskúmavam túto miestnosť. Ešte už je baterka, už som sa tešil. Ľudia, dúfam, že fakt tento gameplay Kade mám utiesť? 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 Tuto. Oh. Ty blázen, jak mi pumpovalo srdce teraz. Ty kokos, do toho tá hudba, ľudia. Toto je insane, no sa trasem. Toto je crazy. Môžem sa mi ísť dolu? Iná možnosť asi není. Kade? Oh! Zatvorte dvere však! To, čo sa stalo? Ty kokos, že už som zomrel. Čo ti dáva? Tak toto bol extrém. Toto bolo zatiaľ najviac intense, čo sa stalo za túto hru. Ľudia, není mi všetko jedno. Kde sme? Kde sme? 22 minút nahrávam. Kde sme to? Tu sa zase budem musieť skrývať asi. Pozrieme všetky miestnosti zase, lebo nikdy neviete, kde je baterka. Ja to vždycky rád pozriem. No dobre, toto musím mať nastavenú. Tieto sa nedajú otvoriť, tieto sú už otvorené. Dobre, poďme sem. OK, nič. Je tu, zlobor je tu. Ľudia, zlobor je tu, opakujem. On ma vidí v noci, alebo ne? Lebo to je naša jediná výhoda. Že nás ľudia úplne v noci nevidia. Pozrite sa na jeho, aký je nechutný, veľký, zlobrík. Zlobrík môj. Prešli sme okolo neho ako myšky. Dobre, ideme hore. Nejdem ani kúkať tie ďalšie miestnosti. Zatvorené. Dobre, typek je stále dole, dúfam. Zatvorené. Dúfam, že nepôjde za mňou hore. To je jediné, dúfam, že neurobí. Dobre, preskočili sme toto. Ľudia, inak akože dosť sa tomu vyhýbam zatiaľ, tým takým zlým situáciám, prebijeme. Lebo fakt sa bojím. Akože není mi všetko jedno, nechcem sa s nimi naháňať ani nič. Little pig, hej? Ty si pig, bráško. Dobre, ideme tadeto. Ja som zvedavý, čo bude na konci hry, alebo jak toto skončí, že či... Klasika. On neprejde. Nice. Nedojde z tejto strany? Ja sa tak bojím, že on dojde z tejto strany. Ale hádam ne.
Prečo hrá stále táto hudba, keď už nič sa nedieje? Dobre, dobre. Oh! Tak to si robí srandu zo mňa, bráško. Ty si iba vykúkol, že? Dobre. Ale skoro som dostal infarkt. Ty kokos, pri tejto hre fakt šoky. Šoky dostávam. To nebude ten zlobor zase, kurník, ja sa s ním už nechcem naháňať. No ešte bolo, keby on spadol z okna a nejako skončil. Dobre, tuto je to insane, tu ho zabil vtedy, to sme videli. Chudáci, chudáci, všetci títo ľudia. Čo, bráško? Čo chceš? Čo chceš? Ne, nespravím ma nič. Nemám žiadny ič. Toto je insane, ľudia. Ne, nechcem ísť s ním do jednej miestnosti. Nechcem ísť s ním do jednej miestnosti ešte. Má tu za terasy. Ne. Ľudia, toto je jak zlý sen. Toto je, ako keby ste boli v zlom sne. Chaos. Zvuky hnusné. Prenasleduje vás týpek. Crazy. Otvoriť vám? Nedá sa. Nedá sa, bráško. Rád by som ti pomohol. Nedá sa. To čo tu je za zvuky hnusné? To je crazy. Počka, tady to som došiel. Tak kade mám ísť? Toto začína byť... Čo tu je? Nejaká tajná... Mám utiecť jak Michael Scofield z Prison Breaku? Alebo jako? Jaké secret mi chceš povedať, bráško? Jaké? Možno mám niekomu otvoriť? Pozerám sa, či tu nie je nejaká šichta, alebo... OK, toto som ešte neotvoril. Ľudia, toto je crazy. Som v strese, ale nič sa nedieje, ale som v strese. Dobre, tuto nič. Toto sú zase títo. Chlapci, sorry, ale ja vám nemôžem otvoriť. Ani tebe, bohužiaľ. Veľmi rád by som vám pomohol. Oni stále opakujú tie isté veci dookola. Podľa mňa tady to som ani asi nemal ísť vôbec, že tuto nemám čo Aha, že by tuto mám vyliesť? Oh shit, nice. Dobre. Nebojte sa, mne to chvíľku trvá, ale potom to je dobre. I need help, daddy? To fakt povedal? Ocko ti nepomôže, bráško. Ocko ti možno nepomôže. Oh shit. Tento je zas holý. A ten je bez... Ty blázen, to čo zas bolo? No nič, ideme ďalej. Kámo, tento ma chytí na 100%, to už vidím teraz. OK. Prešli sme. Počkaj, kam mám prejsť túto? Však tu není cesta, kade? Aha, mám skočiť? Nice. Tento typek čím všetkým si prechádza, ja už by som bol vyriadený dávno. Spis, len tak na celé. Dobre, poďme ho prečítať. Rudolf G. Kde je Rudolf G. Warnicke? 90 rokov. Zomrel. Prácou, ktorou miloval. Februári 28, 2009. Bol narodený v Nemecku. Bol známy, matematický. Dobre. Alan after Cloud History. There's no survivors. Ľudia, tu všetci zomierajú. Mám ísť vyššie, či mám to preskúmať tu? Tu sa nedá vojsť, bohužiaľ. Nemám kartu. OK, toto sa nedá otvoriť, takže ostáva nám iba jediná možnosť ísť vyššie. Ideme vyššie. Fúha.
Tu sa pozrieme. Baterka, nice. To sme potrebovali. Ľudia, dúfam, že tento gameplay je lepší, mal by byť lepší. Ak áno, tak napíšte to v komentároch, že je to lepšie, lebo chcel som, aby ste mi dali rady po ten prvý, ale tento točím ešte než vydám ten prvý. Prvý vychádza fakt za chvíľku, to točím včera v podstate. Čo sa deje, hej? Čo bolo? Typek ma len tak búcha? Som spadol. Damn. Dobre, tak zas. Ľudia, musíme sa dostať z tohto väzenia. To je cieľ tohto videa dnešného. Lebo nevyzerá to s nami dobre. Dobre, potrebujem ísť hore. Tu je zase ten týpek, ktorý ma sundal. Dobre, teraz už sme nespadli. To som vedel, že ma chytí, to je jasné. Kámo. Niektoré jumpscary sú predvídateľné. Už ten predtým som si myslel, že ma chytí. Kde som? Aha, to je to. Ty kokos, tí ľudia sa ma boja viac, jak ja ich. Nemôžeme spadnúť, tuto sa tak ľahko dá spadnúť. Dobre, nič, žiadne baterky, postupujeme ďalej, ľudia. Za krvou, ako nám bolo povedané, follow the blood. Dobre, tam ani nejdem, tam je diera. A ideme do diery. Šup ho do diery. Ty kokos, schody. Ja chcem vždycky tam, kde je najviac svetla, ty kokos. Tam, kde je najviac svetla, tak tam nechcem chodiť. Hej, tam sa mi vôbec nechce ísť. Čo je tuto ešte, pozrieme. Reloadneme to, lebo už nemáme night vision vôbec. OK. Mohla by tu byť baterka. Mohla by, prosím. Zatvorené, klasicky. Klasikomíňo. Wow. Dobre, takže musíme ísť to. 33 minút už. Dáme to asi na 35 ľudia. Wallrider. Sme v sprchách. Rozmýšľam, či to tuto ukončiť a zajtra budeme pokračovať. Ľudia, ja by som to tuto uťal. Máme 33 minút gameplayu, 30 minút, okolo 30, takže... Ale počkaj, savelo sa mi to? Kde sa mi to savelo? Teraz ja si to musím uložiť. Save a exit. Keď dám, tak sa mi to savene. Hádam áno. Dobre. Nachádzame sa v nejakých sprchách, proste pôjdeme ďalej za Wallriderom, takže to je ďalšia misia, ktorú budeme robiť. Dám save a exit, úplne sa mi to uloží, ak nie, tak tam troška prejdem, aby som odtiaľto zase pokračoval. Ďakujem, že si pozreli tento druhý part. Zase opakujem, napíšte mi, čo by som mal zlepšiť, alebo tak, lebo vždycky sa dá zlepšovať v tých gameplayoch, alebo či chcete väčšiu kameru, mňa, alebo menšiu, alebo či vám to nevadí, či je zvuk mňa dosť počuť a dosť hry počuť, lebo v prvom gameplayi bol ten zvuk z hry strašne tichý, takže teraz som to opravil, malo by to byť lepšie. Ďakujem, že si to pozreli, ľudia. Mám 2 kanály teraz. Nikdy by som nemal na mojej bingo karte, že začnem natáčať gameplay. Takže robí mi to fakt radosť, je to fajn, tak to mám vyplniť ten čas medzi tými hlavnými videami. Ďalšie video na hlavnom kanáli bude čoskoro, idem sa do toho vrhnúť, idem to strihať a vidíme sa pri ďalšom parte z Outlastu. Zlobrík, teším sa, Kňaz, teším sa na vás. Let's go, baby. Majte pekný deň, ľudia. Čaute.